Čau, písal som ti, že budem meškať. Jaj, no ja už tu som pred domom, čakám, keby ma vyhodili z domu s vecami. Neboj sa, kto čaká, ten sa dočká, za chvíľu som tam. Dobre, čau. Sme tu? Dobrý. Kam ideme? Ideme do Čech, vínarství u Kapličky. Máme celoročné vyhodnotenie, postupy, najlepšie výsledky a veľmi sa na to teším. Mali sme najlepší rok, už 11. rok rastieme, viac ako 20%. Teším sa na to, lebo máme tam pred sebou aj rôzne prednášky, osobného aj biznis života, takže bude to skvelé. Máme tam viac ako 100 ľudí. Some battles we're winning the war. I get knocked down, I get back up, get up and go. I stay ready for more. Go toe to toe till I level the score. Never gon' quit. Vážme si tie okamihy, vážme si to, že sme dneska tu, lebo kde sa robia tie najväčšie záväzky? Kde sa robia tie najväčšie rozhodnutia? Oni sa robia tam, kde sa spojí hrozne veľa ľudí, ktorí majú rovnakú myšlienku, ktorí majú rovnaký zámer a ktorí majú podobnú energiu. Vtedy ten človek odchádza z tej udalosti a povie si, ja som úplne že zle premýšľal, ja sa musím proste zlepšiť. Takže máme za sebou úvodné prednášky našich riaditeľov a skvelý úvod, no a po obede nás čaká vyhodnotenie a Top Awards. Tešíme sa. Máme za sebou oficiálnu časť a teraz sme pozvali ľudí z vinárstva, ktorí nám vysvetlili veľmi zaujímavé veci o víne. Tešíme sa. Na sa máme dívať? Na seba. Krása. Ďakujem.